Europoslanec Erik Kaliňák, zástupca strany Smer SST, ostro vyjadril nespokojnosť s prístupom Európskej komisie. Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy nepridete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Komisie a obvinil predsedníčku Ursulu von der Leyen z dvojakého prístupu k energetickej kríze, čo podľa neho škodí európskym záujmom. Pýtal sa svojich kolegov, prečo sa na miesto skutočných problémov Európy riešia sny Ukrajiny. Vo svojom príhovore zdôraznil, že situácia sa zhoršila odklonom od ruskej energie, čo považuje za príliš jednostranný a škodlivý postoj pre európske krajiny, vrátane slovenských podnikov. Podotkol, že vyjadrenia von der Leyen o energetickej diverzifikácii pôsobia skôr ako prázdne slová, ktoré neberú do úvahy fakt, že americký plyn je o mnoho drahší. Kaliňák použil za príklad Nemecko, ktoré podľa neho získava obrovské množstvo plynu z Indie, a to desaťnásobne viac než v predchádzajúcom roku. Naznačil tým, že aj keď von der Leyen verejne kritizuje odber ruského plynu, v praxi európske krajiny stále používajú tento zdroj, hoci nepriamo. Kalinák sarkasticky dodal, že všetci sa tvária, že určite nejde o ruský plyn, čím upozornil na paradoxnú situáciu, kde je energia na európskej pôde predražená kvôli takýmto pokusom o presmerovanie dodávok. Pri svojej kritike spomenul aj nedávne víťazstvo Donalda Trumpa v Spojených štátoch, ktoré označil za úspech patriotov nad globalistickými hodnotami. Verí, že Európa bude musieť čeliť novým ekonomickým výzvam, ale podotkol, že problém nie je v Trumpovi, ale v tom, ako sú európske záujmy v jeho prítomnosti reprezentované. Kaliňák tak na záver vyjadril sklamanie z toho, že sa Európarlament zaoberá vecami, ktoré podľa neho ignorujú skutočné potreby Európy, a uzavrel svoje vystúpenie otázkou. Dokedy bude Európska únia podporovať ciele Ukrajiny, keď sa ma čelí vlastným naliehavým problémom? Nezabudnite kliknúť na like, odoberať a zapnúť zvonček, aby ste nezmeškali žiadne novinky. Pre viac exkluzívneho obsahu sa pripojte k nášmu členstvu a užite si ďalšie videá. Ďakujeme, že nás sledujete, pozrite sa aj na ďalšie zaujímavé videá.